V Monze, chráme rýchlosti, autá dosahujú rýchlosť viac ako 340 km za hodinu. Pozrime sa na tie najväčšie výzvy z pohľadu pneumatík. Prvá zákruta, charakterizovaná veľmi intenzívnym brzdením. Zatáčky Ascari so zmenami smeru jazdy, ktoré si žiadajú vysokú úroveň presnosti riadenia. A parabolika, široká zákruta so stúpajúcim polomerom zatáčania a veľkým priečným zaťažením pneumatík. Prvá šikana z rýchlosti 340 km za hodinu na 80 na necelých 150 metroch. Predné pneumatiky sprostredkovávajú spomalenie auta a dosahujú teploty 130 stupňov Celzia. Pilot si žiada maximálnu úroveň prilnavosti pre potreby brzdenia a zatáčania, ku ktorému dochádza pri malej rýchlosti s malou úrovňou aerodynamického prítlaku. Takže to sú pneumatiky, ktoré odvádzajú všetku prácu vo vzťahu k prilnavosti. Variante Ascari, séria ľavej, pravej a ľavej zatáčky, ktoré sa idú na štvrtý rýchlostný stupeň pri rýchlosti 220 km za hodinu. Kľúčová je presnosť jazdy pneumatík pre rýchle zmeny smeru jazdy. Tuhé nastavenie auta umožňuje držať ideálnu jazdnú stopu. Parabolika. Rýchla zatáčka s premenlivým polomerom zatáčania. Pneumatiky musia vstrebať veľké priečne sily. Kombinácia aerodynamického prítlaku a priečnych síl spôsobujúcich preťaženie až 3,7 G kladie na štruktúru pneumatík na dlhší čas vysoké nároky. Intenzívne brzdenie, agresívna jazda cez obrubníky, intenzívne zrýchlenie. Pirelli zvolilo strednú a tvrdú špecifikáciu pneumatík, ktoré sa najlepšie vyrovnajú so špecifickými nárokmi tohto okruhu.